Ešte raz sa ospravedlňujem. Dovidenia. Ahoj. Dovidenia. Dovidenia. Ahoj. Julka nemala braďarne sa do škôlky. To je v poriadku. Hlavne, že sa nepremenil na draka. Si teraz taký náš doktor aj boli. A nikomu to neprezrať, lebo som musel ísť do Ameriky alebo do nejakého iného bohatého štátu a už by som ťa nikdy nevidel. Neboj sa, nedala by som ťa zavrieť do nejakého laboratória. Ďakujem, na slobode sa mi celkom páči. No a ešte máme taký bonus, že ťa môžeme vidieť každý deň. No, ak je to podľa teba bonus, tak to je pre mňa kompliment. Mal by som ísť kontrolovať Julku, lebo určite zás niečo vystraja. Ako ju poznám, tak pravdepodobne učí Ernesta lietať. Ďakujem ti, že si prišiel. Bez teba by som to nezvládla. Kedykoľvek. Rád príde. Za tebou.